hlavných úlohách v slovenskom znení Ivo Gogál, Petra Vajdová, Martin Hronský, Dušan Cinkota, Lívia Bielovič, Lena Košická, Štefan Koška, Peter Kolárik, Peter Krajčovič, Barbora Chlebcová, Tomáš Horvát, Jakub Janák, Juraj Predmerský a Marián Slovák. Ezel. Zastavím. Urobil som chybu? Nie. Už si dosť vytrpela, chudiarka. Ohrozil som ju. Vypustil som hladných vlkov. Tí nič nevedia. Džengis nie je hlúpy. Zavetrí to. Zabili človeka, Kamil. Vtedy nemali čo stratiť, nezáno. Možno urobil Ezel chybu, ale Omer urobil správne. Musím ju varovať. Ak sa preriekne, už ju nenechajú na pokoji. Dobrý deň. Dobrý deň. Prosím si 2 kilá jablok. Nech sa páči, sestra. Jablčka. Pozor, pozor. Ezela Bajrachtara. Čo všetko som prekonal, ale nedokážem objať svoju mamu. Kamil, musíme to urýchliť. Všetko zariať. Nemôžem ohroziť svoju mamu. Nech sa stane, čo sa má stať. Tak sú zvedaví na to, o čo mi ide, tak im to poviem. Stalo sa vám, že ste sa ráno zobudili a chceli ste späť všetky sny, ktorých ste sa vzdali? Mne áno. Vstávaj, zvoní ti telefón. Haló? Bahar? Tu je Ejšan. Ejšan? Bahar ešte spí, ale videla som, že voláte. Prosím ťa, už mi tykaj. Skúsim to. Aj vy. Aj ty. Dohodnuté. Ospravedlňujem sa za včerajšok. Odišiel som bez slova. To ja sa ospravedlňujem. Zavolala som ti tú Melihu v nesprávny čas. Ale kdeže?
Je to vaša blízka známa. Bolo by lepšie, keby som ju nepriviedla. V poslednej dobe som nevyspytateľná. Rozhodujem sa bez premýšľania. To sú dobré rozhodnutia. Robia sa zo srdca. Čo sa s ňou stalo? Je v poriadku? Už je jej lepšie, odviezli ju domov. A ty? Ty si v poriadku? Ejšan? Áno. Poviem Bahar, že si volal Majsa. Ejšan? Kto je to? Ty si tu? Kto to bol? Nikto. Vôbec nikto. Ale na niečo som zabudla. Za dverami každého sna čaká nejaký prízrak. Jan, Ďakujem. poď sem. Poď, natrela som ti chlieb. Tu máš. Prosím ťa, sestra, čo sa to včera stalo? Čo moja? Kto bola tá žena? Prišla a všetko sa pokazilo. Mama jedného kamaráta z našej starej štvrte. A čo tu robila? Áno. Čo tu robila? Stretol som ju náhodou. Jan, nejedz Nutellu, zase sa ti vráti alergia. Stretla? A kde? V Nišantaši? Ráno ti volal Ezel. Nepočula som. Ani ja som nepočul. Obaja ste spali. Tej žene prišlo zle v Ezelovom náručí. Mala som pocit, že mu niečo šepkala. Čo mu šepkala? Čo ja viem, Džengis? Čo by mu mala šepkať? Jan, ten chlieb doješ. Čau. Ja už idem. Dobrú chuť. Ten chlieb doješ? Prosím, pani. Ejšan, čo sa deje? Nič sa nedeje. Chcela som ti tú Melihu vidieť. Len tak. Presne tak. Čo predo mnou skrývaš? Ja na to prídem. Nestačí to, čo skrývame pred všetkými? Preto to hovorím. Nesmieš na to zabúdať. Všetko, čo máme, je postavené na tom, čo skrývame. Áno. A to je hrozné však. Nemyslím si. Je to tá najkrajšia vec na svete. Lebo nás všetkých drží pokope. Kam vlastne ideš? Idem si kúpiť šaty na odovzdávanie cien. A ty? Prídu veľké zvieratá. Musím sa na to dobre pripraviť. Nič pred sebou neskrývame. Však láska. Iste. Ali, mám pre teba prácu. Aj tebe dobré ráno. Počúvaj ma. Ejšan je akási nepokojná. Niečo predo mnou skrýva. A čo mám robiť? Mám sa s ňou ísť opiť? Nie. Pošli za ňou niekoho, dobre? Niekoho tichého a dôveryhodného. Dobre. Ale bude za ňou tak 2 kroky. Ejšan to nesmie vedieť. Džengis. To ona pozvala včera tetu Melihu? Rob, čo ti hovorím. Táto sa nepodarila, synak, odnes ju. Polovica šálky má byť zaplnená kávovým práškom. Vezmi ju a prines mi druhú. Čo sa stalo s týmto mestom za 20 rokov, Omer?
To ja len zo zvyku. Ani jeden z nás sa nedokážeme vzdať našich zvykov. Dal si jej prsteň? Alebo si jej povedal, kto si? Je to moja mama. Ako dlho budem ešte trpieť? Preto to hovorím, chlapče. Mal si už toho vynechať. A čo urobíš teraz? Teraz sa začne hra s Džengizom. Je skoro. Džengiz je síce nenásytný, ale nie je naivný. Neverí ti natoľko, aby sa stal tvojim partnerom. Nie je skoro. Urobili mi to, čo chceli. Mojej rodine neublížia. Čakal si 12 rokov. Počkaj 2 mesiace, inak sa to všetko na teba zrúti. Už nemôžem čakať. Prosím, Kamil. Mal si pravdu. Prišiel? Prišiel. Dobre. Džengiz išiel za mojou mamou. Bude od nej vyzvedať. Čo urobíš teraz? Pôjdem za nimi. Chlapče, hráš sa s ohňom. Príliš na to tlačíš. 12 rokov. Myslím, že už nastal čas zatlačiť. Prídeš tam len tak? A čo im povieš? Iba na seba stiahneš podozrenie. V to dúfam. Ako je, tete? Robil som si o ňu starosti. Ani sa nepýtaj. Celý deň ronila slzy Džengiz. Alah. Povedala vôbec niečo? Nie, ani nás nepustila dnu. A zrazu prestala plakať. Otvorila dvere a vyšla von. A odvtedy je takáto. Mumtáz, poď k stolu, jedlo je hotové. Niekedy chceš pokračovať v živote tam, kde si skončil. Ale niekto ťa drží za ruku. Dobre vieš, kto to je, ale nemôžeš sa vrátiť späť. Všetci sa dozvedia, čo ste urobili Omerovi. Nemôžeš pustiť tú ruku. Nemôžeš sa pozrieť do tej tváre. Stretneme sa tam, kde si ma opustila. A preto, čím viac sa snažíš utiecť, tým viac ťa to ťahá do tmy. Nedokážeš odporovať. Nech sa páči, synak. Ďakujem, tetuška. Túto polievku si dávno nerobila. To je pravda. Sú v nej aj brusnice. Túto polievku má syn najradšej. Váš Mert? Teta Meliha, včera ste nás vylakali. Čo sa vlastne stalo? Nič, len som bola trochu oťapená. Asi z počasia. Nechodievali ste k nám. Veľmi som sa potešil, keď som vás badal, ale čo sa potom stalo? Prišlo vám zle? Nie. Správali ste sa, ako by ste videli prízrak. Povedal vám niekto niečo? Nie, kto by mi čo hovoril? Neviem, možno Ejša niečo povedala. Nikto mi nič nepovedal. A čo ste povedali Ezelovi? Zachytil vás, keď ste padali. Niečo ste mu pošepkali. Nie, nepovedala. Mumtáz, naložím ti musaku? Ešte mám polievku. Rozprával som sa s Ezelom. Niečo ste mu pošepkali. Povedal ti to? Džengiz, synak, neunavuj veľmi tetu Melihu. Isté, že povedal. My totiž nemáme pred sebou tajnosti. Bol veľmi prekvapený. Nie.
Čo ste povedali Ezelovi? Nič som mu nepovedala. Čo je to, teta Meliha? Vôbec nič. Dobrý deň, Ujomintos. Vítaj. Ďakujem. Prišiel som neohlásený, môžem vojsť? Iste, poďalej. Dobrý deň. Dobrý deň. Ezel? Čo sa deje? Čo ty tu pre Boha robíš? Od včera som si robil o tetu starosti. Bál som sa, že som urobil niečo zlé. Nie, synak, čo by si mohol urobiť? Bál som sa o ňu. Chcel som sem ísť spolu s tebou, ale nezdvíhal si. Tak som prišiel sám. Nemusel si sa unúvať. O nič nejde. Počuj, taký dobrý muž ako si ty neexistuje, Ezel. Mrzí ma ten včerajšok. Neviem, či ich máte rada. Dám ich sem do vázy. Nedôveruj mu, mama. Stretneme sa tam, kde si ma opustila. Čo si o sebe myslíš? Na niečom sme sa dohodli. Nepáči sa ti? Isté, že sa mi nepáči. Daj mi pokoj. Nekrič, nekrič. Takto sme sa predsa spolu nedohodli. Chceš ma oklamať? Čo je? Nedostala si, koľko si chcela, tak nech vyskakuješ. Všetci ste rovnakí. Podliak. Prestaň, sadni si. Počúvaj, nechaj ma, inak budem kričať. A čo by som to mal nechať? Čo to má znamenať? Nekrič, nekrič, jak uvidíš. Prišla na ženská. Prečo by som nemal kričať? Sadni si. Uvidíš, že sa budeme dobre baviť, srdiečko. Chutí ti musaka, synak? Máte šikovné ruky, teta Meliha. Je veľmi dobrá. Toto bolo Omerovo obľúbené jedlo. Nech odpočíva v pokoji. Môj synáčik zlatý. Môj udatný synáčik. Veľmi som vás unavil a s vaším dovolením pôjdem. Ty, Jenkins? Teta Meliha mi hovorila o včerajšku. Aha. Ten včerajšok ma veľmi zaskočil. Nechápal som. Čo povedala? Kde je môj syn? Ktorý syn? Mert. Keď mi prišlo zle, spanikárila som. Je to normálne medzi cudzími ľuďmi. My predsa nie sme cudzí. Ďakujem pekne. S dovolením už pôjdem. Jenkins, pôjdeš so mnou? Ešte si daj trochu musaky. Pozor! To sa zlomilo urieknúť. Nechoďte sem. Vy sem nechoďte, ja to upracem. Počkaj, aby si sa neporezal. Nechaj to tak. Na sporáku je čaj. Prinesiem ho. Nie, nechcem vás viac obťažovať. Ale ja by som si čaj dal.
Tak potom ho prinesiem. Aspoň sa zbavím šrepa. Kde sú poháre? Vidím, že sa ti tu páči. Keby ti rozložili posteľ, tak by si tu ostal. To by nebolo zlé. Sú to dobrí ľudia. Prestaň. O 2 dní tu prídeš o rozum. Myslíš? Prečo? Vieš ty vôbec, čo je to chudoba? Nalepí sa na teba jej vôňa. Vidíš ten obrus? Ten džbán? Čo ti hovoria? Nerozprávajú sa so mnou. Hovoria si druhá trieda. Choď do potravín. Choď k holičovi. Jednohlasne hovoria si druhá trieda. Budeš odtiaľto rýchlo utekať. Ak budeš ešte strašiť, tak utečiem. Nezbližuj sa s nimi. Toto miesto je ako bahno. Ak sa do neho zaboríš, už nevídeš. Rozprávate sa o práci? Nie, Uemimtas. O tejto štvrti. Á, Džengis sa tu narodil a aj vyrástol. O tom hovoril. Túto štvrť má v krvi. Tento chlapec bol kedysi veľký darebák. Vždy bol namočený v každom probléme. Neverím. Nechápal som, ako mohol byť s Omerom kamarát. Boli takí rozdielni. Koniec je smutný. Čo sa stalo? Prevrátil sa nám na ruby celý svet. Ale pozri, lekcia, ktorú mu Omer dal, mu prospela. Ako to? Poučil sa, spamätal. Blížil sa k okraju útesu a vidíš, kam to dotiahol. Máš pravdu, Uemimtas. Omer zničil sám seba, ale zároveň zmenil môj život. Našiel som správnu cestu. Som na tohto chlapca veľmi hrdý. Je ako môj syn. Allah mi je svedko. Dovidenia, teta Meliha. Dovidenia, syna. Príď za spolu Džengizom. Strýko Mimtas. Teta Meliha. Dovidenia. Majte sa. Ďakujem. Prídem sám. Mám pocit, že sme kamaráti od detstva. Spoznali sme sa pred pár dňami, ale nevieme byť jeden bez druhého. Osud. Na osud veria slepí. My máme otvorené oči. A čo si myslíš ty? Akože čo? Dobre, že si ma našiel. Zjavil si sa v našom živote a všetko je inak. Dnes večer prídem. Príď. Počuj. Ty už o mne skoro všetko vieš, braček. Čo robím, kde žijem. Premýšľal som nad tým. Ja o tebe neviem vôbec nič. Čo by si chcel vedieť? Všetko, kamarát. Všetko. Čo ješ, čo piješ. Aj to, kam odtiaľto pôjdeš. Mám tajnú prácu. Á, prestaň. Tak dobre nám to išlo. Nepokazme to. Už zasa tajnosti. Stôl číslo 1 je pripravený. Stôl číslo 2 je tiež pripravený. Čo sa deje, pán Ali? Dnes ste nejaký tichý. A toto je čo? Si normálny? Ako si zoradil žetóny? Toto nie je detská hra! Stôl číslo 3 nie je pripravený. Á, už som sa ozval. Spokojný. Prosím, pán Džengis.
Rozumiem, pane. Iste, pane. Čo chce? Aby som odviezol pani Ejša na Bahar. I hneď. Aj Bahar? Daj mi kľúče, daj. Dnes budem robiť dámam šoféra ja. Možno sa mi zlepší nálada. Už dávno som tu nebol. Čo ti povedal Džengis? Povedal iba, aby sme prišli do prístavu, nič viac. Veď to hneď zistíme. Toto je silný motor. Je to skvelá jachta. Ty tomu rozumieš, brat Ali? Isteže, veď som kapitán. Mám vlastnú jachtu. Keď vyplávam na more týždeň, ma niet. To je skvelé. Ak chceš, tak ťa jedného dňa vezmem so sebou, keď bude Džengis preč. Dobre. Sestrička, vydám sa s bratom Alim na more, len aby si vedela. Čo povieš na toto? Toto je troller. Je veľmi pomalý. No pozri sa, tá je úžasná. Tá je veľmi masná. Táto jachta je úžasná. Pozrite na ňu. S tým motorom urobí určite 30 uzlov. Plavili by sme sa bez toho, aby sme sa dotkli vln. Páči sa ti? Vybavím ju pre nás. Dobre. Vitajte. Počkajte. Prišiel si užiť loď? Nie, som tu kvôli práci. Na nič si neprišiel však. A kde býva? To vieš? Pozri sa, ako má zariadený byt. Mám sa pozrieť, alebo znova zariadiť? Pozrieť, Ali. A urob to sám. Dobre? Veď ste boli ako ruka v ruke. Čo sa stalo? Zavolaj. Dobré, skrinky sú otvorené. Dokumenty sú tu. Počítač má byť zapnutý. Aj to by sme mali. Ráčite vystúpiť? Kontroluj priebežne ulicu. Možno by som mal ísť s vami. Počkaj tu. Ak je niekto vo vnútri, tak zavolám. Vyčistíš to po mne. Stále sa na mňa hneváš? Aj olympijský oheň by dohorel, ale tvoj hnev nie, Ejša. Ty si hrozný, Džengis. Vždy sa musí všetko týkať teba. Nemáme jeden pre druhým nič skrývať. Máme byť úprimní? Ty a ja? Áno.
Ja pre tebou nič neskrývam. Dobre. Včera som išla na Omerov hrob. A tam si stretla jeho mamu? Prečo? Prečo? Prečo sa stále rýpeš v minulosti? To preto, lebo minulosť sa mi stále vynára. A tebe nie? Nedovol to. Nepozeraj sa tým smerom. Ale ja to nedokážem. A to už prečo? Vždy, keď sa na teba pozriem, tak vidím to, čo sme urobili Omerovi. Džengis. Ostal som tu iba ja. Nakoniec sa ti podarí zbaviť sa aj mňa. Čo bude potom? Budeš niekým iným? Mýliš sa. Ako volajú toto Taliani? Dolce Vita? Hej, a ja čítam, slečna Bár. Veď je to napísané na fľaši. Na dobrý život. Na život našich snov. O akom živote snívaš? My nevieme, aký život žije teraz. Nie je to, o akom sníva. Tak sa pýtajte. Čo sa tam dole bojíš? Nie, feťáci tu robili problémy. Prišla polícia. Mali by sme ísť, pán Ali. Pozrite, ak vám mám povedať pravdu, tak som v živote riadne nepracoval. Tak na to si pripíme. No, brat Džengis. A tvoja rodina? Mama s otcom žijú? Nie. Zomreli pri autonehode. To ma mrzí. No, spravedlňte ma. Čo si našiel? Som pri jeho laptope, ale nemám veľa času. A vôbec tomu nerozumiem. Nevadí, tak to odfoď. Otvoril som jeho súkromný súbor. Má tu veľa archívov a samé poznámky. O čom? No teda. Aký máš najväčší sen? Chcete počuť pravdu? Nie, radšej nás klam. Čo je to, Ali? Plány hotela.
Mojím najväčším snom je hotel. Už mám dosť takéhoto života. Chcem sa konečne usadiť. Bude to najväčší hotel v meste a postavím ho presne tam. Vybudujem tam dokonalý raj. To je môj najväčší sen. Prišiel, videl a odišiel, šéfe. Máš pekný sen. Je to krásne miesto. Bude to najkrajší hotel v Istanbule, ak sa postaví správne. Niekedy ti ukážem návrhy. Povieš mi názor. Nikomu to nehovoríš? Čo? To, čo ti vrta v hlave. Nemám čo hovoriť. Vždy je o čom hovoriť. Ak nájdeš správneho človeka. Ty si ho našiel? Ja už nikomu neverím. Príliš veľakrát som sa popálil. Privediem ťa na iné myšlienky. Dnes ťažko. Poď, poď. Touto páčkou sa riadi jachta. Je to jednoduché, buď more alebo prístav. Skús to. To radšej nie, ešte sa potopíme. Nič sa nestane. Mám to pod kontrolou. Skús to. Brat Džengis, povedala ti sestra niečo o Ezelovi? Ako čo? Neviem. Mám pocit, že nemá náladu, že by kvôli Ezelovi. Nevyzerá byť bez nálady. Pozri sa, touto páčkou riadiš motor jachty. Dobre. Ako rýchlo to ide? Ide ti to lepšie ako mne. Neklam. Tak čo? Cítiš sa už lepšie? Cítim. Vy sa tu zabávate a na mňa ste zabudli. Pozri sa, Bahar, riadím jachtu. To sme si všimli, len aby si vedela, brat Džengis spadol do mora. Kapitán? Nechávam vás samú s jachtou. Ja sa musím venovať tejto krásnej slečne. Nenechávajte ma tu samú. Ktorým smerom mám ísť? Na to musíš prísť sama. Nech sa ti darí. To som ja, mamička. Mami, mám pre teba prekvapenie. Editor prijal moje spisy. Dobre, výborne, synček. Blahoželám ti. Tak kedy to uverejnia? Musím to pripraviť. Ak sa to bude páčiť, potom... Vieš čo? Niekomu zavolám.
Od začiatku mi veľmi pomáhal. Poteší sa. Počkaj, synček. Ty chceš volať Džengizovi? Áno, mami, prečo? Nevolaj mu, drž si od Džengiza odstup. Zase to isté, mami. Prečo si nikdy Džengizovi nedôverovala? Počúvaj, Mert. Som tvoja mama. Chcem od teba iba jednu vec. Chcem veľa. Dobre. Nezavolám. Dobre. Prestaň, dokážem to aj bez teba. Up. Zase sa mi to bez teba nepodarilo. Blahoželám ti, pán Ezel. A k čomu? Vo všetkému. Máš krásnu jachtu, krásny sen, špičkový. Tak človek až závidí. Dovidenia. Dobrú noc. Veľmi pekne ďakujem za dnešnú lekciu. Za málo. Bolo mi potešením. Ejšan, máš moje číslo? Nie, ale zišlo by sa mi. Keď si budem robiť starosti o bahár, zavolám. Zavolaj, kedy chceš. Dáme si spolu kávu a porozprávame sa. Poď, bahár. Nezostaneš ešte chvíľu? Neviem. Prečo? Dnes som na teba neurobil veľký dojem. Áno, dnes to bolo slabé. Prosím ťa o jednu šancu. Sestra, čo povieš? Myslíš, že si zaslúži ešte šancu? Podľa mňa si každý zaslúži ďalšiu šancu. Tak súhlasím. Zaslúžil si druhú šancu. Ali, máme prácu na pol hodinu. Vitaj, Ali. Ako sa máš? Dobre. Dobre. Vytlačil som to.
Ale. Čo je, starec? Vieš, na akom poklade tento chlap teraz sedí? A čo má byť? Aj my sme bohatí. Ani nie, Ali. Teraz nehovorím o nejakých drobných. Pozri sa na to. Aha. Tu budú základy 3. mosta. Vieš vôbec, čo znamená získať tam pozemok? Pozri sa na to. Pozri sa na tie plány. Utri si ústa, tečú ti sliny. Ali, budeme s tým chlapom spolupracovať. Neštvi ma, Džengis. Raz tak, potom tak. Ja sa chystám, že si ho konečne podám a ty hovoríš o spolupráci. Nekrič a nerob unáhlené závery. Počúvaj ma, tento chlap nevie nič o hoteloch. Je múdry, ale my vieme všetko. Pôjdeme s ním do toho, ale vyjdeme z toho bez neho. Čo to hovoríš? Tebe nestačil Omer? To chceš zničiť aj Ezela? Dobre ma počúvaj. Toto nie je Omer. Nezbavíš sa ho, takže vezmeš do ruky zbraň. Počkaj, aká zbraň? Priveľa si pil. Len tak nahlas premýšľam. Tak potom to rob bez otvárania úst. Musíme zistiť, čo je ten chlap zač. Je veľmi zvedavý. Robí nepredvídateľné veci. Takže zistíme, čo je zač. A Ali? Čo je? Čo zase? Čo? Čo? Keď stojíš, tak prosím ťa, otvor dvere. Prišla Bahara. Brat Ali. Sú všetci v poriadku? Áno, všetci sú v poriadku. Práve som na odchode. Dobrú noc. Dáš mi pusu? Dobrú noc. Ach, Ali. Chcel som na jachtu zavolať aj vás. Ale vy ste pozemský tvor. Čo ak vám príde zle? To nevadí. Aj tak som mal prácu. Musel som vybaviť jedného parazita. A vybavili ste ho? Samozrejme. Nebol to problém? Nemalo to ani tušenie. Hlupá. Džengis, chcem ti niečo povedať. Pozri, opálil som sa trocha. Dnes som dostala list. Tá Ezelová jachta je úžasná. Nekúpime si aj my takú? Ako chceš. Môžete chodiť zálím na ryby. Zhasneš svetlo, prosím. Čo si mi chcela povedať? Ejšan, ten hotel bude na krásnom mieste. Nádhernom. Vždy si chcela mať taký hotel. Len som chcela, aby si sa oslobodil od hazardu. Ja viem. Ale povedz mi pravdu. Nemáš pocit, že ti ten muž ukradol tvoj sen? Áno. A teraz už poďme spať. Ejšan, veľmi ťa ľúbim. Pre teba urobím čokoľvek. Vieš to však? Viem, Džengis, viem.
Zaspala na terase pri stole. Urob prvý krok a ostatné príde. Nebojím sa toho. Bojím sa, že... že sa už nedokážem vrátiť. Ak raz objímem mamu, tak sa sem už nevrátim. Chcem sa sem vrátiť. Nezdvihneš to? Džengis? Čo robíš večer? Riešim veci ohľadom pozemku. To nemôže robiť človek sám. Mal by ti niekto pomôcť. Som zvyknutý pracovať sám. Áno. Nechceš si prísť večer zahrať? Na akú hru? Na odpovede. Ty a ja. Odveta. Dovidenia večer. Čo sa stalo? Chytil sa návnady a teraz trhá uticou. Výborne, šepnem. Dobrá práca. Až taká dobrá nie je. Skoro ma chytil. A chytil ťa? Preto ťa chválim. Kamil, volal strýko? Dobre teda. Ak chcú Ezela, tak im ho dáme. Elif, prečo tu Jan ešte nie je? Niekedy ho privezú neskôr, pani Aishan. Elif, mohla by si zavolať do školy? Ako sa má Jan? Koľko má teraz rokov? Toľko, koľko ty, keď som po teba prišiel. Jan? Elif! Prines mi kabelku! Preboha, nič sa nestane. Ale nech sa mu nič nestane. No tak, Elif, no tak! Mami!
si bol, miláčik? Po škole sme si zahrali futbal. Doviezol ma spolužiakov otec. Hneváš sa? Nehnevám sa. Elif, postaraj sa o Johna. Kam ideš, mami? Niečo si vybavíte, hneď som späť. Hneď priveziem auto. Ezel. Hráš sa s ohňom, chlapče. S ohňom. Už nezodpovedáš iba za svoj život. Nezabúdaj, že nosíš na pleciach aj životy nás všetkých. Už som sa rozhodol, strýcho. Ale ak chceš zostať mimo, budem to akceptovať. Prestaň. Nepredvádzaj sa. Nehraj sa tu so slovíčkami, jasné? Hovorím ti síce chlapče, ale ty si môj syn. Môj syn. Ďakujem. Ale zvládnem to aj sám. To si iba myslíš, že zvládneš, ale nezvládneš, chlapče. Už ťa raz podozrievali. A ty si to využil. Konal si rozumne. Ale musíš urobiť viac. Na to, aby zabudli na to podozrenie, nestačí, aby si bol šikovný. Musíš dosiahnuť, aby boli nešikovní oni. Ako? Chceme, aby s tebou obchodovali, mám pravdu? A preto by sme mali dosiahnuť, aby sa im zunovala ich vlastná práca. Ako, strýko? Konal si urýchlene, chlapče. Prirýchlo. Nemal si sa im až tak veľmi ponúkať. Ešte všetko do seba nezapadá. Teraz ich budeme musieť potlačiť na silu. Povedal si, že žiadne zbranie. Už na začiatku. Do toho sa ty nepleť. Toto bude moja starosť, chlapče. Strýko. Neprotestuj. To už by na dnes stačilo. Skoro som ti zabudol vrátiť hodinky. Išli ti pozadu. Tak som ti ich opravil. Ale dávaj si pozor. Keď bude polnoc, tak ich ešte raz kontroluj, dobre? Dobre, pýtam sa. Odkiaľ ti ide voda na mlyn? Povedz. Odkiaľ máš peniaze? Sú vôbec tvoje? Moje, tvoje. Sú toho, od koho som ich vyhral. Takže spoza tieňa už nevystúpi nikto? Nevystúpi. Teraz ja. Keby si sa ocitol uprostred najväčšej hry, dal by si všetko na stôl? Stavil by som aj dušu.
Dnes pri tebe nestojí šťastie. Máš pravdu. Nie je tu nikto, kto môže byť mojim anielom? Budete dnes mojim anielom šťastia. Skúsim to. Možno vám ho prinesiem. Dobre. Tak si s vami urobíme skúšobnú jazdu. Pýtam sa, kto ťa naučil hrať? Niekto určite. Povedz kto. Môj otec ma to naučil. Ahoj, otec. Motýlík môj, prišla si za svojím ockom? Pýtam sa, prehral si už vedome? Áno. Vyhral si bez toho, aby si to zaslúžil. Keď si vyhral, to znamená, že si to zaslúžil. Povedz, prečo si prišiel na Cyprus? Chcel som si zahrať. Je to zlé? Stretli sme sa. Spoznali sme sa tam? Alebo si nás poznal už dávno predtým? Videl som vaše fotografie. Ty si ma poznal už predtým? Prečo si šiel včera za tetou Meliou? Bol som zvedavý. Bol si zvedavý. Ale nie na tetu Meliu. Na nás. Prečo si to urobil, otec? Ako si sa mi mohol vyhrážať? Omerom a mojim synom Janom. Prišla by si kvôli inému. Povedz mi pravdu. Prišla by si inak sem za ockom. Nemal som na výber. Povedal som si, radšej to nerob. Radšej ju nehľadaj. Ale chcel som ťa posledný krát vidieť. Pre mňa si existovala iba ty. Iba ty. Ostatné bola iba rozprávka. Iba ty, dcérka. Čo si nám to urobil, otec? Čo si to urobil? Pozri sa na nás. Chcel som prevrátiť celý svet na ruby, dcérka moja. Ale stal sa pravý opak. To svet prevrátil na ruby tvojho otca. Bol som kráľom malého jazierka, ale na šírom mori je všetko inak. Utopil som sa. Utopil. Tvoj milovaný otec, ktorý si vedel poradiť so všetkým. Verila by si tomu. Prehral som. Čo chceš počuť? Preto som bola toľké roky bez otca. Keď som bola malá, stále som ťa čakala. Celé dni.
Bez peňazí, sama v chudobe. A keď si prišiel, bol si môj veľký hrdina. Ešte stále som tvoj hrdina, dcérka. Daj mi šancu, Ejšan. Jednu. Ty si mi zabil otca. Stálo to za to. Stálo to za to. Povedz, stálo to za to. Stálo ti to všetko za to. Ejšan, poslednú šancu. Pozri, poznáš ma, dokážem to. Zmením sa. Jednu šancu. Otec! Daj mi poslednú šancu, Ejšan. Pozri sa na mňa. Pozri sa na ocka. Som jednou nohou v hrobe. Poslednú šancu. Tak ako kedysi. Ty a ja. Buďme zase otcom a dcérkou. Prestaň! Prestaň! Raz v živote mi povedz pravdu. Aspoň raz sa nepretvaruj. Neklam mi. Aby som ti mohla dať šancu. Dcérka moja, Ejšan, dáš mi ju? Dám. Ale pozri sa mi do očí a povedz. Zmeníš sa. Zmeníš sa. Povedz pravdu. Isté, že zmením, Ejšan. Kvôli tebe urobím všetko na svete. Nezmením sa. Ejšan. Už som raz taký. Tento muž je tvoj otec. Keby si počula, čo mi do ucha šepká Serdar. Keby si to počula, tak by si odišla a nikdy sa už nevrátila. Keby si ma teraz vzala k sebe, aj tak by som sa nezmenil. Nezmenil by som sa. Neurobil by som to. Nedokázal. Ale som tvoj otec. Ďakujem, otecko. Ejšan. Nech ti nenapadne mi volať. Ak budem musieť, tak skoncujem s tebou aj so mnou. Nech ti nenapadne prísť za mnou. Hra sa skončila. Ale Ejšan, povedala si, že... Klamala som ti. Som predsa tvoja dcéra. Už som ťa rozlúštil. Premýšľal som na tebou celú noc. A vidíš, rozlúštil som ťa. Prezrať to aj mne. Chcem to počuť. Ty si neprišiel na Cyprus hrať poker. Tak prečo? Kvôli nám. Prišiel si tam o nás zistiť všetko. Prečo by som to robil? A ja by som to urobil. Pretože by som bol zvedavý. Zistil by som si o nás všetko. Vykopal by som to aj z podzeme. A potom? Čo by si robil potom? Potom? Dotiahol by som to do konca. Ezel Bayraktar.
Čo od nás asi tak chce? Ali? Vieš to? Pomoc. Chce postaviť hotel. Bude stáť na najkrajšom mieste v Istanbule a bude to najkrajší hotel. Úžasný. Ale nemôže to urobiť sám, lebo hotelierstvu nerozumie. Rozumie iba ľuďom. A preto si nás preveruje. Či sa mu zídeme. Mám pravdu? Presne tak. Vidíš, Ezel? Nikdy sa nemýlim. Všetci Niekedy musí človek zabíjať, aby prežil. Niekedy musí v sebe zabiť lásku skôr, ako tá láska zabije jeho. Haló? Sestra, robím si o teba starosti. Kde si? Si v poriadku? Áno. O chvíľu prídem domov. A čo, Jan? Dala som ho spať. Tak poď, budeme klebetiť. Dávno sme sa nerozprávali. Dobre, moja. Bahar. Prosím, sestra. Veľmi ťa ľúbim. A ja teba. Už sa upokoj. Urobili to súľuhovci? Stále sa nepoučili? Nie, to by si nedovolili. Ale ja to zistím. Ak to boli oni, majú problém. Dnes v noci by sme ťa mali dostať do bezpečia. Už mi to lezie na nervy. Pošli domov auto. Nech nie je na očiach. Daj preveriť aj naše ostatné podniky. Pán Hasan, potrebujeme izbu pre pána Džengiza. Vidíš? Toto nie je ako plavice na jachte. Vy ste na to zvyknutí. V tomto biznise je to normálne. Dobre, poďme. Volal som Hasanovi, zarezervoval ti izbu v jeho hoteli. Nie, poznám oveľa lepšie miesto. Tam nás určite nikto nenájde. Poď. Ešte sme neskončili. Dokončíme to. Vo vašej práci sa nestretávate s guľkami. Zľakli ste sa? Kamil, odvez Šebnem domov. Toto daj mne, nie že to vypiješ, kým pôjdeš. Môj človek. Skontrolujte, koľko žetónov nám chýba. Čo sa tu... S takýmto načasovaním budeš dlho žiť, ak ťa sám nezaškrtím. Pán Ali, ja... Zrátajte všetky straty, nemáme čas. Sledoval som pani Ejšan, ako ste chceli. A? Niekam vošla. Nechoď okolo horúcej kaše, mám veľa práce. Buď stručný. Bola s týmto mužom. Teraz mi povedz pravdu. Videl si toho muža na fotke už predtým? Počul si o ňom? Vieš, kto to je? No, na fotke?
Dávaj veľký pozor. Kam ideš? Daj mi tú adresu. Je to tu bezpečné? Toto miesto bolo kedysi pre mňa to najbezpečnejšie miesto na svete. Ale vtedy som nemal vo vrecku ani halier. Hrali sme s kameňmi. S kým? V kasíne som povedal pravdu však. Preveril si nás? A vy ste si ma preverili? No ale kdeže? Prečo by som to robil? Pýtam sa a ty odpovedáš. Tak? Máš ešte nejaké otázniky? Ohľadom nás. Ejšan, motýlik môj. Si to ty? Motýlik môj. Veľmi si mi chýbal, otecko. Kamarát, vôbec si sa nezmenil. Si ako kedysi. Mladý a čulý. Mášal. Ejšan ti povedala, že som tu? No. Nerob to. Nerob mi to. Pozri sa okolo seba. Pozri, len sa na mňa pozri. Aj tak je so mnou koniec. Čo tým získaš? To ti poviem až potom. Nerob to. Nebuď kvôli mne vrah. Nestrieľaj, prosím. Na to si mal myslieť predtým. To kvôli tebe sa zo mňa stal vrah. Nerob to. Prosím ťa, nerob to. Prosím ťa, nestrieľaj. A prečo nie? Aby si nás vydieral? Alebo preto, aby si zase mohol posrať život toho nevinného dievčaťa? Hovoríš o Ejšan, ale ona je... Taká Ejšan, tá sa o seba postará. Hovorím o Bahar, o Bahar! Bahar, počuj. A čo povieš Bahar? Povieš jej, že si zastrelil jej otca. Nerob to kvôli nej. Nestrieľaj, myslí na Bahar. Už neprídem. Prisahám, že sa stratím. Nedopusť, aby bola na svete ďalšia sirota. Vy všetci sa poznáte odtiaľto? Ali, ty a Ejšan? Oni sú už preč. Prečo sa sem stále vraciaš ty? Pozor, toto sa netýka práce. Povedal si, pýtaj sa, na čo chceš. Tak sa pýtam. Vieš, čo by som musel urobiť, aby som ti odpovedal? Musel by som ti porozprávať o Omerovi. Tak hovor. Omer bol môj najlepší kamarát. Omer. Vyhral som. Ale... Ty si to videl. Orol. Možno ťa poznám lepšie, ako si myslíš. Nepoznáš. Mňa nikto nepozná. Omer. A Omer ťa poznal? Omer si myslel, že ma pozná najlepšie.
Teraz ti niečo poviem. Omer bol iný. On bol pridobrý pre tento svet. Aha. Chcel by si, aby tu teraz bol? Tak to by bolo skvelé. To by bolo skvelé! Ale nie. Nemôže to byť. Prečo? Veď to poznáš. Prekliatý osud. Nikto nemohol zabrániť tomu, čo sa na neho rúčilo. Ty si to nemohol zastaviť? Ja? Ja som to mohol zastaviť. Ako? Omer, povedal by som... Omer, odíď odtiaľto. Odíď. Zabudni na všetko. Zabudni na rodinu. Zabudni na snúbenicu. Ale v prvom rade zabudni na mňa. Na mňa. Hneď odíď, braček. Vypadni odtiaľto. Tu je to prekliaté, braček môj. Neostávaj tu ani minútu. I hneď odtiaľto odíď, kamarát môj. Veľa šťastia. Možno sa jedného dňa skrížia naše cesty. Omer. Odišiel. Ušiel. Možno sa zachránil. Zachránil sa. Ušiel. Dobre. Haló? Haló? Áno? Ezel, tu je Aishan. Dúfam, že nevyrušujem. Nie, hovor. Čo je? Nič. Nevedela som, komu zavolať. Povedal si, že môžeme zájsť na kávu. Ak máš ešte čas... A teraz sa mi to nehodí. Prepáč, vyrušila som ťa. Aishan, počkaj. Tvoj hlas neznie dobre. Je to poznať? Áno, isteže. Áno. Neviem skrývať pocity. Si vonku? Počujem nejaké zvuky. Som v parku. Ty musíš neustále nad niečím premýšľať. Tak hovor, počúvam ťa. Dobre, začínam. Videla som niekoho, koho som nechcela. Nemáš ho rada? Mám ho rada. Kedysi som ho mala rada. A to je ten problém. Stáva sa to aj tebe. Ako čo? Vracanie sa do minulosti? Áno. Mám pocit, že ma už nikto nevidí. Ako by už nikto nepočul, čo hovorím. Niekedy sa cítim ako taký prízrak. Áno. Aj mne sa to stáva. Chcela by som niečo nové. Chcela by som zažiť niečo nové. Napríklad? Neviem. Hocičo. Chcela by som sa smiať. Veríš tomu, že som sa zabudla smiať? Nemám sa s kým porozprávať. Ja ťa počúvam. Ďakujem. Už mám dosť tejto samoty. To môžeme hneď vyriešiť. Ako? Hneď teraz sa postav
Vstaň, vstaň. A začni kráčať smerom hore. No tak. Nastúp na prvý taxík, ktorý pôjde okolo. A urob to, čo ja urobiť nemôžem. Choď rovno domov. A objím svojho syna. Objím ho tak silno, ako by si ho už nemala pustiť. Dobre? Dobre. Ezel? Áno? Ďakujem. Som si pospal. Netáral som večer somarini. Alkohol mi rozvezuje jazyk. Situácia sa upokojila. To je tmavá stránka našej práce. Jeden deň si kráľ a druhý deň si na ulici. Možno nastal čas zmeniť povolanie. Včera som sa ťa čosi pýtala. Či sa mi zídete? Zídete. Partner. Tak potom do toho ideme. Partner. S tebou urobím veľký biznis, Ezel. Ale počkaj. Komu venujeme naše partnerstvo? Komu? Tým, ktorí sa ponížia, aby sme sa my dostali vyššie. Tým, ktorí majú prekliatý osud. Tým, ktorí prehrali. Ako by sme vyhrali, keby nebolo ich? Nebudeme mať žiadne tajnosti. Nevšímaj si, že sa občas medzi sebou chytíme. Ali, Ejšan a ja sme spätí. Takto. Odteraz si súčasťou rodiny. Si jeden z nás. Dobre? Dobre. Stalo sa vám, že ste sa ráno zobudili a mali ste pocit, že vaše sny sú na dosah ruky? Mne áno. Ešte to nie je hotové? Som veľmi hladný. Nemohla som vstať. Ty si pripravil raňajky, Džengis? Aha. Dala by si chutné vajce s klobásou? Ja si dám. Ty si ale hladoš. Sadni si. No poď. Jedz. Ali, Džengis v noci neprišiel. O chvíľu príde. Neboj sa. Poď so mnou von.
Čo ti je? Na čom sa smeješ? Čo by ste len bezo mňa robili, ha? O čom to hovoríš? Zlatko, môžeš klamať všetkých okolo, ale mňa nie. Neboj sa, Džengiz o tom nevie. O čom nevie? O tom, čo mu robíš poza chrbát, moja. Ali, idem radšej dnu. A ty sa spamätaj. Keď príde Džengiz... Keď príde Džengiz, tak čo? Tak sa mám báť Džengiza? O čo ti zase ide? Komu zase kopeš jamu? Večer som bol navštíviť tvojho oca. Ale až po tebe. Na čo? Nie si jediná, ktorá má otvorené oči. Priznaj sa, Ejšan, čo máte v pláne? Tentokrát sa mýliš. Nevidela som ho roky. Aha, nehovor. Ali, ja už nemám otca. Len choď a povedz to aj Džengizovi. Pre mňa je otec mŕtvy. Tak potom je to v poriadku. Nerozumiem ti. Všetko som vybavil. Tvoj otec už nebude robiť problémy. Čo si urobil? Na tom nezáleží. Povedala si, že pre teba je mŕtvy. Ali, čo si urobil? Čo si to urobil? Presne to, čo vždy. Ak by ste mali kúsok srdca, tak by ste to urobili už dávno. Ali! Ak si budete jedného dňa prijať, aby zomrelo niečo, čo nemôžete mať. Ak ste otca, ktorého ste nikdy nemali, objali iba vo svojich tajných snoch. Otec! Otec! Ak ste jedného dňa odišli z domu a nikdy ste sa tam nevrátili, ak ste niekedy mali vec, ktorá vás zabila, bláznivo radi, tak potom viete, čoho sa máte vzdať, aby ste svoj život opäť objavili. Otec! Otec! Synček. Mama. Mamička. Ak ste mali niekoho naozaj radi, tak nikdy nezabudnete, ako rýchlo sa váš dotyk, otec, stane prízrakom vášho života. Ejšan, vrátila si sa. Prišla si za svojím ockom. Ejšan.
Moja zlatá. Synček. Omer môj. Vrátil si sa mi. Vrátil, mama. Som nevinný, nič som neurobil. Nič som neurobil. Neurobil som to.